Takže čaute ľudia od dnešného videa. Dneska si zahráme Grow Garden a medzi tým, čo od minulého videa som nafarmíroval pár vecí vo skrine. Takže dneska môžeme trochu pokročiť ďalej. A videa budú vydávať jedno-dve videá za deň, proste podľa toho, jak budem môcť natáčať a tak. A toto je môj brat, on je trochu lepší, lebo ja som začala začiatkom to už hrať nejakú tú dobu. A dostal som od neho Frozen Beanstalk. A keď ho predám, tak získanem asi podľa mňa dosť peňazí. Takže ja som trochu farmil. Akože mám pár seedov, ešte neviem, koľko ich mám. Takže vezmem seedy, nemám seedy, OK. A potom sa môžeme pozrieť k nemu na pozemok. On si ho aj zväčšil za 250 miliónov. On má teraz 32 mega. Áno. Takže tak nejak. Takže môžeme sa ísť pozrieť, a koľko dostaneme za ten Frozen Beanstalk. How much is this worth? 252 000, takže to si dáme. Tak, do srdiečka. Tak, toto je mojho brata. Čaute. Záhrada. Pozrite, tu mám manga. Som sa teraz na tu mám hrachytry. Tu mi rastie mango, tu mám papričku a ešte aj takú veľkú. Tak Maťo, preveď nás tu. Čo? No povedz nám o niečo o tvojej záhrade. No, tu mám včelu, kráľovnú ich. Tu mám napríklad rúžu, banány, rúžu, melóny, banány, papriky. OK, tak to je dobrá záhrada. A ešte tu máme durian. To je dobré. A granátové jablko a hrozno. To je dragon fruita. To je dragon. A Ešte tu hrozno. máme také ovocie, ktoré ešte melón žltý, niečo OK, máš dobrú záhradu a potom za teba prídem. Tak zatiaľ čus. Takže poďme to predať, môj inventár. I want to sell my inventory. Koľko dostaneš? Dneska som 7 000. Ten ja, Michal. Dám preč to. Teraz I want to sell this. 252 700, máme 263 000. Takže môžeme pokupovať všelijaké semienka. Takže keď bude jedna veci, ktoré sa obávam, že keď bude beanstalk, tak nebudem môcť. Môj by brat bol najradšej, keby tam bola teraz jedna huba aspoň. Jaké huby, že Michal? Hlavne cez ten live event, no ja som ho nestihol. No ani ja. A ešte chalani, Ja som zaspal. kto bol ešte prihlásený, tak ten mohol takú sošku vyhrať. Taký update. Poznáte to, chalani, že? Aj dievčatá. Všetci, ktorí to hráte, už je to poznáte.
najbližšie video vyjde asi tak z... ďalšie video vyjde... Ďalšie video vyjde asi 6.6. Možno. Možno aj skôr. No zatiaľ mi to tak vychádza. Mikoko. Watermelon, no. No, poď. No, idem ku tebe. Za chvíľočku niečo ti dám. Čo dostaneš, praš? Zelik. Hľadám ti niečo také na veľké. Zlatú papričku zamrzlú. Aj to není zamrznuté. Je. Páčite, pane? Dávam aj tuto, aj tuto. Stačí mi díky spalinaté. Chodte si to pridať. Takže ideme predať A pane, inventár. vidíte tento juicer? Tak do toho sa dávajú od týchto čel? 112 000, jaj. 17. Nie, prepačte, že zývam, ale už je celkom dosť pozdie, už je 21. 7. Počkajte, ja som spravím jednu vec. A komu sa páčil ten deň detí? Kde je to full screen? Miko, koko, poď sem ku mne. Ja vám dám taký jeden hrách. Už mi nedávaj veci, ja už mám dosť peňazí. Jaj. Michal, poviem ti, koľko stojí tá vec. Tak to sa ti hodí. Stoj. Choď to predať. Vidíš, koľko to bude mať teda. Takže už máme 7 307 422. Behom chvíľku, lebo brat mi pomáha. On to už hrá asi takých mesiac. Hra. Dajme tomu možno už cez 1,5 mesiaca. A Miko, poď ku mne. Poď toto. sem. Idem k bratovi. No, čo chceš? Čo chceš z mojej záhrady si vybrať? A okrem tejto veľkej papriky. Škoda. Lebo ja už chcem mať inú. Nič. Ani tento melón. Pre jednu vec idem. Ja si idem kúpiť peta. Je tam mak za 150.
Takže nič. Nič tu není, pani Leňos. Počkaj, pozrieť sa, kto tu máme. Čo? Myslel, ty si posledný a ja som druhý. Niekto tu má, viete, koľko miliónov? 847. Stále to je horšie než ten typek, čo keď sme hrali. Vo skrine som keď ešte mimo natáčania som stretol takého typka, ktorý mal, že 8 biliónov. A ja som stretol takého typka, kde mal. A na jednom videu som videl, že točia veľa odberateľov. Že niekto má nejakú mašonku, alebo čo to bolo? Niečo také? Bleskovú. Strašne veľkú. Čistú mapu. Zlatú, šokovanú. Nie zlatú, to bola druhá. Ale tá prvá bola Rainbow, duhová. Duhová, zlatá. Wet, ešte k tomu Celestial. Proste strašne veľa mutácií na tom bolo. A malo to hodnotu, že 2 trilióny a 600 biliónov. Ja keď som to videl, tak mňa skoro šiblo. Bývajú aj takí hráči, ktorí majú aj strašne, ako Mr. Beast odberateľ. Takže To je tak nejak. nemožné. Poďme skrytiť záhradku. Michal, chceš peta? Ja si ho idem kúpiť. Ale ja tu mám slimáka veľkého. Nechcem. Takže ideme si kúpiť peta. A keď budete chcieť, tak môžem robiť súťaže o vajce. No, Čím viac, ale iba budem to dávať iba tým, ktorí potrebujú veci. mi dajú buď like, alebo tak, alebo normálne, alebo tí, čo ma proste sledujú. A nie, páči. Proste tí, čo pozerajú celé videá, tak Je proste, zima. tak nejak. Proste chápete. No však. Viete, čo A myslíte. toto bude pre dnešné video všetko a čau. Čaute.